Ty? No. Si v pohode? Mhm. Ty? No. Si v pohode? Hej. Naozaj? Mhm. Ako má vedieť, že sa mám zle? Nič som mu nepovedala. A ako má tušiť, že sa mi niečo deje? To je otázka. Ľudia, communication is the key. Čaute, ja som Týma Čaute, ja som Matúš. a vítame vás pri podcaste Ty a tvoja duša. Áno, v dnešnej epizóde budeme rozoberať tému. Komunikácia. Ešte predtým, ako sa vrhneme do tejto témy, tak by sme vám chceli zaželať do nového roka všetko najlepšie, aby ste tu mohli byť stále pre nás ako naši diváci, aby sme vám mohli byť stále oporou a... Ty chcela by si niečo dodať? A chcela by som dodať to, že je neuveriteľné, aká sme komunita a aj napriek našej neaktivite ste tu stále s nami a podporujete nás, či už mňa na sociálnej sieti TikTok, alebo na ďalších iných, ako je Instagram, alebo dokonca aj na Facebooku. Čiže staršia generácia, Facebook je to tam. A chcela by som ešte povedať, že Matúš, aký bol tvoj rok 2023, tak v kocke ideme si to tu iba tak trošičku zhrnúť a potom sa môžeme vrhnúť do novej epizódy. OK, môj rok 2023 v kocke. Wow. Môj rok 2023 v kocke. Dosť chaotický. Nástupil som na novú školu, noví ľudia, nový kolektív, čiže... mohol byť aj lepší. Bola to taká jazda na horskej dráhe? Presne tak, áno. Aj keď zase nie náhodou, minulý rok bol celkom fajn, ja som si ho dosť užil, dosť sme urobili veľa pokrokov, minulý rok sme vlastne nastúpili na YouTube, čiže... A YouTube je akože teraz v popredí oproti Spotify. Jo, to áno, YouTube je teraz naša main platforma, čiže asi toľko, no. A vlastne sa vám chceme aj poďakovať za to, že ste nám splnili sen byť youtubermi. Presne tak, môj detský sen odjak živa. Áno. A môj rok 2023 bol zaujímavý a povedala by som, že dosť vydarený. Zadarilo sa mi aj v takej profesionálnej mojej aktivite, ako je moderovanie, tvorba básni. Čiže ak chcete, každý piatok recitujem v kaviarni Bogaty, čo je oproti Humane v Čaci, od 7 do 9 a recitujem svoje vlastné básne zo zbierky básni Pohľad inak. A verím, že jedného dňa budú na papieri. Presne tak. Čiže, Matúš, je neuveriteľné, že sme moderátori, youtuberi, podcasteri, sme žiaci, sme priatelia, sme deti svojich rodičov. Deti svojich rodičov a do toho vlastne sme aj herci, keďže divadelníci. Jo. Čiže naozaj je toho veľa a aj vám patrí obrovské ďakujem, ale táto epizóda nie je o tom, že vám budeme ďakovať. Dnešná epizóda je o tom, aby sme sa konečne porozprávali o komunikácii. Takže poďme na to, Matúš. Slová môžu byť oknami alebo hradbami. Zanechávajú nás šťastných i v žiali. Keď hovorím a keď počúvam, nech zo slov vždy len láska žiari. Mám na srdci mnoho slov, čo pre mňa veľa znamenajú. Keď však jazyk nestačí, pochopíš sám, čo ti naznačujú? Zdá sa ti, že som ťa ranila, že som sa k tebe chrbtom obrátila. Počúvaj moje slova, čo je za nimi? Svoje srdce som si pre teba otvorila. Takže komunikácia. Prečo sa jej chceme venovať v dnešnej epizóde? Matúško, ako dobre vieme, sú sociálne siete. A tá komunikácia na sociálnych sieti, akože naše komunikovanie a rozprávanie v reálnom živote ubúda. Áno. Čiže sa nedokážeme možno súvisle rozprávať o niektorých témach, ako je napríklad mentálne zdravie a celkom aj také kontroverzné témy. Čiže práve preto by som sa chcela o tom porozprávať, prečo je tá komunikácia dôležitá. A ako možno neviete, sú 4 zložky NCV, čo je Non-Violent Communication a v preklade to je nenásilná komunikácia. A tie zložky sú tieto. Pocity, Pocity, potreby, požiadavky.
Matúš, ako to vnímaš? Ako to vnímam? Ako, toto všetko majú byť nejaké 4 zložky, ktoré sú v komunikácii, alebo... Sú to 4 zložky nenásilnej komunikácie, čiže také komunikácie, kedy sa rozprávame s nejakým človekom a napríklad, dáme taký príklad, hej? Mamina na teba nakričí za to, že máš pohodené ponožky. OK? OK. A ty si tiež na ňu nahnevaný, pretože proste si ležíš asi na mobile. Čiže máš nejakú svoju aktivitu. OK. Ale tvoja mamina ti vlastne dala najavo, že jej vadí nejaká aktivita, ktorú ty robíš. A to sú tie pováľané ponožky. Že ako keby ju nerešpektuješ. Jasne. Aj ona to mohla povedať samozrejme inak, ale ak sa to opakuje, tak proste už je tam aj ten hnev, možno nejaká agresia. A tým pádom sa to nedalo povedať nejakou efektívnou komunikáciou alebo akou. Čiže to znamená... že keď sa s niekým rozprávame a keď máme nejaký konflikt, tak treba sa pozerať aj na to, ako to ten daný človek vníma, ten druhý, ten, ktorý nám to hovorí. A my musíme z toho vydedukovať, čo tým vlastne myslel. Že tam vôbec nešlo o tie ponožky, tam išlo o to, že ho nerešpektujeme. Tú maminu sme nerešpektovali aj napriek tomu, že nám to povedala možno 3-krát a my sme ju stále nevnímali. OK, už som v obraze. OK, čiže teda vlastne tá komunikácia má byť viac zrozumiteľnejšia v tejto dobe? Aj áno, ale chcem tým povedať aj to, že možno za niektorými udalosťami alebo za niektorými slovami nie sú tie dané slová, ktoré človek myslí. Že ja ti teraz vynadám, že veľmi mi vadí, že ma ignoruješ, ale pritom som to myslela možno inak, že počuj, nájdi si na mňa čas, lebo sa chcem s tebou ešte rozprávať. Vieš? Jasné. Ale ako máš zistiť to, že čo tým tá daná osoba myslela? No a práve ide o to, aby sme rozumne komunikovali a zrozumiteľne. Pretože aj tá mamina urobila chybu, že to hen tak povedala. Vieš? Áno, je jasné. Chápeš? Ako, hej, súhlasím s tým, že trochu tak viac to, nie že normálnejšie povedať, ale s takým, s takou mierou iba. Že proste nepovedať to tak hnusne, že počujem a sem, že zase tam máš bordel, ale povedať to, že prosím ťa, mohol by si to upratať, lebo už ako toto je fakt, že moc. Áno, prídem z práce a proste som zrobená ako kôň a ešte to mám po tebe upratovať. Vieš, nejaký ten rešpekt. Áno, hej. Že, a ty by si mohol povedať, že OK, idem na to. Hej, lebo sa chceme rešpektovať všetci navzájom. Hej, a nenechať to na druhý deň. Alebo o pár mesiacov. No, alebo. OK, takže teda... Kde sa uplatňuje takáto komunikácia? Napríklad v škole, v intimných vzťahoch a taktiež aj v práci. To je tá nenásilná komunikácia. A aj tieto zložky vlastne tam využívame. Jasné. Čiže napríklad v intimnom vzťahu si s niekým, ste partneri, ste frajeri a vlastne nedokážete vyjadriť to, čo cítite a možno čo ti na tom druhom človeku vadí a tým pádom vznikajú hádky. A za tými hádkami môže byť práve to, že počuj, ale ja necítim taký ten komfort, že ti môžem povedať, čo mi je a ty ma nebudeš počúvať. Aha, čiže si myslíš, že chyba ako keby také naučiť sa, ako vyjadrovať svoje emócie alebo pocity? Áno. Aha, no s týmto akože dokážem súhlasiť, lebo tiež niekedy nedokážem povedať to, čo si myslím. Niekedy to nedokážem proste skompletizovať do jednej vety. Čiže napríklad dať nejakú situáciu, kedy si to nevedel povedať. Vymyslí si dačo, že... Napríklad v škole, hej? Učiteľka ti povie, že si povrchne napísala písomku a ty by si jej rád povedal, že OK, ale čo to znamená? Ale nepovieš jej to, pretože predsa je to nejaký ten rešpekt, nejaká pozícia, áno. Takže radšej sklopíš uši a ideš si sadnúť. Jo, čiže mali by sme sa naučiť vyjadriť teda to, na čo myslíme, alebo to, čo chceme tej druhej osobe dať najavo, alebo chceme, aby niečo s tým spravila. Áno, napríklad keď máte vy dvaja, alebo niekto, keď má s niekým problém v tom vzťahu a neviete čo ďalej, ale neviete sa o tom porozprávať, že proste akoby je tam tá chyba tej komunikácie, že napríklad mi vadí, čo hovoríš, alebo ako sa správaš, alebo že mi necháš videné na správu 20 hodín
a jednoducho ja to napríklad nepoviem a potom som urazená a potom hráme tú hru, že si nebudeme odpisovať 20 hodín denne, vieš? Aha, jasné. Čiže toto je taký ten aj obrovský dôvod, prečo vlastne tie mladé vzťahy, tie naše vzťahy v tom našom veku nevydržia, pretože sa nedokážeme normálne porozprávať, že počuj toto tamto, že prepáč, vadí mi, že mi proste neodpisuješ, daj mi nejaký dôvod k tomu, prečo mi neodpisuješ a potom sa môžeme o tom baviť, vieš? Že akoby všetky tie nejaké akcie musia mať nejaké odôvodnenie, aby sme mohli byť pochopení a chápaní. Hej, jasné. To ináč s tebou súhlasím, že v moderných vzťahoch je tá komunikácia strašne dôležitá. Aj celkovo proste komunikácia, communication is the key. Áno, presne ako v jednej mojej básni. Áno, presne tak, len taký sneak peek. A vlastne vďaka tej komunikácii dokážeme vyhľadať aj pomoc, keď nás niečo trápi, alebo keď niekomu chceme pomôcť, musíme nejako vedieť dať dokopy myšlienky, že čo by sme my robili vlastne v jeho koži. Áno, alebo keď ti niekto povie, že napríklad sa má naozaj zle, ale nedokáže ti to viacej opísať, že ti proste povie, mám sa zle a jednoducho ti nepovie také možno tie dôvody, alebo že čo je za tým. A ty tápaš. Ty tápaš, pretože ty chceš pomôcť tomu človeku, ale čo mu povieš, bude to OK? On to nechce počuť, že to bude OK. On chce počuť proste, že neviem, čo chce počuť, pretože mi to nepovedal, čo sa vlastne stalo a nemôžeme to riešiť. Pretože problémy sú od toho, aby sa riešili, aby sme sa o tom rozprávali. Presne tak. Hej, čiže teda tá druhá osoba, ten niekto, kto sa niekomu zdôveril teda, tak on by mal vedieť vyjadriť tie svoje pocity takisto. Áno, obidvaja by mali vyjadriť tie svoje pocity a ten svoj postoj tej celej situácii. Ono vieš, zase tu ide o to, že možno ty nemôžeš ovplyvniť to, ako sa má. Ty akoby nemôžeš ovplyvniť tie situácie, ktoré sa stali a ty si bezbranný. Ale zase do určitej, ako nemôžeš ovplyvniť to, čo sa stalo, samozrejme, ale zase do určitej miery môžeš mu tak ako keby pomôcť v tej situácii. Áno, môžeš. Ako by si ty napríklad pomohol takému človeku? Keď nevie vyjadriť, že... Hej, že ti povie, že mám sa zle a neviem, čo mám robiť. A chce od teba niečo počuť, ale ty nevieš, čo mu máš povedať. To je strašne všeobecné, to... Je to všeobecné, ale takto to akože bežne býva, vieš? To nehovorím tak, hej, že to jasné. Tam ide o to, že kto by mi to hlavne povedal, vieš? Ale Kebyže to poviem napríklad ja. Čo by si robil? No viac by som sa snažil proste z toho človeka dostať, že čo sa stalo, alebo dal by som najprv takú základnú otázku, že čo ťa trápi, no takže povedz mi to, chápeš, že ja to nikomu nepoviem, a ak by som to niekomu povedal, tak by som bol úplne hovado. Alebo v dobrom by si to možno povedal nejakej osobe, ktorá by s tým mohla niečo urobiť, pretože predsa nemáme taký dosah, možno ako dospelí ľudia, vieš? Hej, to je zase pravda. Ale tak teda skúsil by som, proste ja by som nejako musel dostať z neho tú informáciu, že čo sa stalo, čo ti je. A ako ak by sa mi to nepodarilo, tak to... Vieš, čo robiť v takej situácii? To proste vtedy ako... Ten človek je taký, že ti možno ani nechce takto pomôcť. Ono vieš, lebo potom, akoby keď ty mu nepovieš, čo sa tebe deje, tak akoby aj na toho človeka dávaš takú tú, nie že záťaž, ale taký otáznik, že čo sa vlastne môže diať. A potom človek nad tým premýšľa a potom si taký, že ty brďo, čo to vlastne môže byť? Čo ak som ja ten problém? No. Ale pritom nie som ten problém, ale čo ak náhodou som, alebo tá daná osoba je ten problém. Jo, ako ľudská myseľ je... Hej, proste potom je to overthinkovanie, čiže premýšľame až moc nad vecami. Jo. Takže tak, ale veľmi napríklad je veľa prípadov, kedy mali by sme počúvať s takým porozumením a so súcitom. Lenže sú tam také zložky, ako je napríklad moralizovanie. Že keď počúvame niekoho, ako rozpráva, tak i hneď ho hodnotíme a ideme proste špekulovať a ideme ho hodnotiť ako človeka, že prečo si to napríklad myslí, vieš? No tam je zase tiež strašne veľa faktorov, že tam ide o to napríklad, že v akých podmienkach vyrastal, že akých má rodičov, lebo však hovorí sa, že deti sú proste obrazmi rodičov a tam je neskutočne veľa faktorov, ktoré môžu ovplyvňovať tú danú, ako keby tú komunikáciu, vieš. Ale napríklad, keď ti niekto povie nejaký problém, alebo niečo, a ty začneš hodnotiť. Že OK, a teraz hodnotíš toho človeka, že či to je správna odpoveď, alebo nesprávna, vieš. A o toto ide, o toto hodnotenie. Že akoby, keď chceme niekoho počúvať so súcitom,
Ty si ma možno zle pochopil. Ale tak v tom prípade teraz zase to hodnotenie je dôležité, ak to berieme z tohto hľadiska. Že to hodnotenie tam... myslíš to tak, že ako mu povieš, ako mu teda povieš tú svoju odpoveď na ten jeho problém? Nie, myslím tak, že hodnotíš tú jeho situáciu, ale hodnotíš to v negatívnom zmysle, alebo tak, že proste hodnotíš nejaké faktory. Že akoby si ako keby nejaký sudca a teraz ho ideš odsúdiť, tak som to myslela. Že urobil napríklad nejaký zlý čin alebo niečo hej, a ty si teraz na ňu taký, že kámo, že si to urobil, jo, že proste už go chápem. out, vieš, že choď preč. Jo, už chápem. OK. Taktiež je to aj porovnávanie. Kedy napríklad niekto porovnáva svoju situáciu s niekoho inou situáciou. Ako môžeme vedieť, ako sa ten daný človek má v tej danej situácii, keď sme si ňou neprešli? To zase toto je do určitej miery, s týmto súhlasím, že to porovnávanie tam môže byť, lebo snažíš sa porovnať, že čo by si ty robil a čo on môže urobiť. Čiže s tým porovnávaním do určitej miery ja súhlasím zase. Mhm. Ale v takom porovnávaní, vieš, napríklad keď riešime postavu ženskú, alebo proste jednoducho proste postavu a výzor, tak porovnávame ostatných ľudí a potom sa o tom rozpráva, hej, ako napríklad proste gossips, vieš, keď ohováraš niekoho a začneš porovnávať niekoho. Alebo tej danej situácii začneš porovnávať, alebo napríklad je situácia, kedy ja sa ti napríklad bilujem, hej, Okay. poviem ti, čo ma trápi a ty to začneš porovnávať so svojimi problémami a začneš hovoriť o svojich. Ale ja som toto nechcela ako keby počuť. Jasné. Toto porovnávanie som myslela. Hej, OK, dobre, už chápem. A teda... Čo si ty o tom myslíš, keď napríklad niekto začne hovoriť hneď o sebe? Že akoby ty sa mu zdôveríš s tými problémami a začne hneď hovoriť o sebe. Akože OK, keď zmieni niečo, že aj ja som si tým prežil, že chcem ti pomôcť, tak OK, že viem asi, čo môžeš prežívať a ako sa môžeš cítiť. No hej, taktiež asi do tej miery to ešte chápem, ale potom keď už je to viac, že proste niekto ti povie, že kámo úplne, ja neviem, mám teraz z toho strašne veľa v škole, nezvládam to a ty mu odpovieš na to, že tomu veriete, že úplne idú do nás bomby, písomky, známky, všetko. Vieš, a potom tá osoba je taká, že aha, tak dík, že si mi pomohol teda. Čiže treba aj sa naučiť nejako to vykomunikovať tak, že chceš sa mu aj ty zdôveriť, ale nie tak úplne priamo. Nie tak úplne, že natvrdo. Takže OK, chápem ťa, počuj, to školstvo je na hovno, že jednoducho je to zlé, že proste, chápeš? Vieš, a takto to nejako obalíš do nejakých omáčok a možno mu tým pomôže, že sa ti zdôverí, že ti porozpráva o tom. No. Ale akoby tiež tam musí byť taká, že nejaká hranica medzi tým, že keď ja sa niekomu zdôverím, tak potom aj ten človek sa mi potom bude chcieť zdôveriť. Lebo ako keby to je taký hej, reverse, vieš? áno. Proste ako keď hráš Uno. Jo, hej, taká proste, jo. Spätná karta. Áno, hej, taká že spätná akoby väzba. No. On ťa počúval a teraz aj on bude chcieť, aby si ho aj ty počúvala. Vieš, lebo počúval. Jasné. Jo, hej, to je ako... Čiže keď sa vy niekomu zdôveríte, očakávajte aj to, že potom aj vy to budete pre toho daného človeka ďalšieho. Že nie je, že vy mu poviete, že toto, zasypem ho negatívami a potom ja nebudem vlastne chcieť, aby mi on povedal, čo ho trápi. Tak kde sme, vieš? Jo, hej. To s týmto súhlasím, že treba, aby tá pomoc v týchto situáciách bola obojstranná proste. Že aby aj my sme pomohli a aby aj nám bolo aby aj nám bola podaná tá pomocná ruka. Hej. Tak. Čiže odmietanie zodpovednosti, ako to ty vnímaš? Odmietanie, nie, to je strašne moc také všeobecné všetky tieto pojemy, výrazy, lebo odmietanie zodpovednosti, to je ako keby si proste, aspoň teda ja to chápem tak, že odmietaš nejako viac rozmýšľať nad tým daným problémom, čo ti niekto povie. Áno, presne tak to podľa mňa vnímajú. Že ako keby odmietame tú zodpovednosť toho, že sa mi teraz dôveril ten človek, alebo proste sa rozprávame o tom, bez toho akože s tým súcitom. A odmietame tú zodpovednosť, že to nebudeme riešiť, že OK, že vypočujem ťa jedným uchom dnu a druhým von. Jo, tak hej, takto, ono zase strašne záleží od toho človeka, ktorému to povieš, lebo on môže nad tým strašne veľa rozmýšľať a možno sa môže ten problém na ňo tak preniesť. Chápeš? Tak tu ide o to, že aký máme mindset, vieš? Hej, áno. Že ako môže robiť niekto psychológa niekomu, keď všetky tie jeho problémy toho
pacienta sa prenesú na teba a ty budeš žiť v jeho problémoch a v jeho No, topánkach. však To to- nie, vieš? áno, to sa nedá. To sa jednoducho nedá a potom postupne si človek tak príde na to, že asi by som mal niečo zmeniť, lebo ja žijem v tvojich problémoch a to nie je môj život, to je tvoj svet. Mhm. Čiže odmietanie zodpovednosti. Nikdy nedokážeme prinútiť ľudí urobiť niečo, čo nechcú oni sami. Toto je zaujímavé. A je to pravda. Hej? Ako môžeš mňa prinútiť k tomu, aby som sa zmenila? Najskôr ja sa musím sama zmeniť a musím byť presvedčená o tom, že sa chcem zmeniť. Ja sa nezmením kvôli tebe. Ale tak čiastočne to vlastne musíš ho presvedčiť o tom a vtedy ho zmeníš. Čiže dokážeš to, čo si chcel pôvodne. OK, ale napríklad ty teraz mňa chceš zmeniť, hej? OK, no. Ale prečo ma chceš zmeniť? Najskôr ty zmen sám seba. Tak to je už potom manipulácia. V tom prípade. Keď ťa ja chcem zmeniť, to je manipulácia. Áno. Je to manipulácia. Je Kokos. to manipulácia. Ale táto manipulácia úplne je bežná vo vzťahoch. Pretože dneska sa rozprávame o intimných vzťahoch väčšinou. Jo. A o tej komunikácii v tých vzťahoch. Ako manipulácia vo vzťahoch je do určitej miery... Ale to je taká Ako to zdravá manipulácia, taká, že... To by som skôr povedal, nenazval by som to manipuláciou, ale tomu, že sa chceš tomu druhému prispôsobiť. To je rozdiel. Že chceš na sebe niečo zmeniť, čo vieš, že tej danej osobe vadí. Hej, napríklad, neviem, niekomu na mne vadí to, že... Ja neviem, že možno príliš rozprávam, tak to obmedzím a nechám aj jemu priestor, aby sa mohol vyjadriť. Hej, ale zase treba rozmýšľať aj nad tým, že či to naozaj... Či sa ti to oplatí pre toho človeka robiť, či ti na ňom až tak strašne moc záleží, že naozaj si schopná toto pre neho urobiť. Že budeme menej rozprávať. Hej. Ako... Áno, dá mi padne, aj toto sú dôvody, prečo som stále single. To nechám. To musíme dať. To tam nechám. No. No, čiže tak. Jo. Ale akoby ty nemôžeš pretvárať niekoho na svoj obraz. Vďaka tej komunikácii, akože halo, vieš. Či chceš? Akože... Napríklad Napríklad je mega zlaté, ak ja napríklad používam nejaké skratky alebo nejaké slangy a tá druhá osoba to začne rozprávať, tak som úplne taká, že yes, že proste sme na jednej vlne, vieš. A to nie je manipulácia, to proste iba tak, že akoby sa si užívaš ten moment s tým človekom. Ale Ale je to ako... je trošku, ako, Je chápeš. to, no. Ale taká manipulácia by bola možno taká, že Hej, ale tak zase... ak pôjdeš s ňou vonku, No. tak sa s tebou rozíde. Hej, áno. Alebo také niečo. To je taká, nie že zdravá manipulácia, ale taká... To je proste pozmenenie takých detailov a také spojenie sa s tým Ale človekom, by napríklad som povedal. mňa veľmi poteší, keď lebo však ja mám také všelijaké svoje slangy Áno. a keď niekto to potom začne využívať a rozprávať, že je taká, že oh yes, že proste tá connection, že taká Áno, silnejšia. presne, že sa tam vytvorí takéto spojenie a... Áno. Jo. No. Čiže, prečo je teda komunikácia dôležitá? Aby sme vedeli rozprávať o svojich problémoch, aby sme vedeli prijať tú pomocnú ruku a aby sme aj my vedeli niekomu podať tú pomocnú ruku. A nezabúdajte, my sme tu vždy pre vás. Presne tak. Ty. A tvoja duša. No a ešte okrem toho, Matuško. Čiže, ako sme už spomínali, tá komunikácia naozaj je oslabená. Veľmi oslabená. V modernej dobe áno. Mhm. Ľudia nevedia vyjadriť to, čo cítia, ako sa majú. Tak čo by mali teda robiť v tom prípade? To je dobrá otázka, povedz mi ty. Wow! Treba si nájsť niekoho, v komu môžeš mať úplnú dôveru. Komu môžeš 100% dôverovať. Určite áno. A samozrejme, akoby tá komunikácia je dôležitá aj v tom, že keď sme vo vzťahu proste s tým ďalším človekom, väčšinou sme iba dvaja v tom vzťahu, hej, ale akoby aj ten druhý človek musí vedieť komunikovať, obidvaja musíme vedieť komunikovať o tých pocitoch hlavne a o tom, čo nám vadí. Pretože potom vznikajú hádky, nedorozumenia. A za tými hádkami je viacej ako len zvýšený hlas.
Tam sú proste emócie za tými slovami a také tie tajné túžby, ktoré máme a ktoré očakávame od toho druhého človeka, ale on nám ich nejako nedokáže dať. Lebo možno o nich nevie. No, pretože tá komunikácia je čo? Zlyháva. No. A to je ďalší dôvod, prečo by sme mali vedieť komunikovať ľudia, halo. Presne tak, áno, naučte sa proste dôveriť sa niekomu. Ono to je ťažké, ale je to potrebné, preto aby sme dokázali fungovať. Musíme, pretože ak to budeme v sebe potláčať a nebudeme rozprávať o tom, čo nás trápi a aký máme vlastne názor na tú danú situáciu, tak potom budeme stále ticho a budeme každému iba prikyvovať. Je to správne? Určite nie. S vami tu dnes bola Tímea. A Matúš? Čaute.